Pozdravujem zatiaľ ešte zo Švekatu. Netradične ideme veľmi dobrou spoločnosťou. Hainan Airlines je to najlepšia čínska spoločnosť. Jediná 5-hviezdičková. V rebríčku preskočila aj také spoločnosti ako je Air France alebo Lufthansa. Tak som zvedavý na ten servis. Viac menej všetko bolo zadarmo, aj podpalubná batožina a letenky do Chengdu stáli 395 €. Ten motor je brutálne veľký. A takto to vyzerá vnútri, akože úplne brutálne. Fakt sa cítim jak prezident. Hneď po pár minútach už dostávame takéto občerstvenie. Vyzerá to super. V lietadle sú inak aj vankúše. Dostali sme aj takýto balíček, kde sú ponožky, štuple do uší, škraboška. Takže párádne sa tu vyspíme, keďže sa to dá pekne odklopiť. Máme deku. A pekný výhľad, s tým, že dá sa tu dokonca regulovať clona. Sú asi 2 hodiny po obede a v lietadle je takáto tma. Tak parádne spravené na spanie. Po ďalších hodinách máme už raňajky, opäť trojchodové. Ten let bol fakt parádny s tým Hainanom. Najlepšie bolo to, že bolo tam asi obsadených tak možno 40 miest z nejakého 300 miestneho lietadla obrovského a plus ešte aj na nohy bolo strašne veľa miesta, takže dalo sa tam aj natiahnuť, čiže aj sme sa vyspali, perfektný servis. No a teraz už sme v Chengdu, v hlavnom meste provincie Sichuan. Dostali sme sa sem taxikom, ktorý bol za 16 €, nejakých 50 minút jazdy, takže dosť lacné sú to taxíky. A sme teda na Chengdu East, železničnej stanici. Je to takéto obrovské. Mali sme problém s kúpením lístkov cez trip.com a nakoniec sme si to museli kúpiť pri okienku. Lístok vlastne žiadny nedostávame na vlak a dokladom je len náš pas. No a takéto parádne vlaky sú tu pristavené. My ideme len takýmto obyčajnejším. Nejdeme až tak ďaleko, ale aj ten pôjde docela rýchlo. No a presúvame sa do Lešanu. Cez takúto zaujímavú prírodu ideme. Videli sme po ceste aj rýžové polia, aj čajovníky. Vlak vyzerá takto a rýchlosť je nejak do 250 km za hodinu. No hľadáme ubytko. Nevedeli sme nájsť poriadne, tak sme hľadali podľa telefónnych čísel a to je ono. Znaky nepoznáme, takže musíme hľadať podľa čísel aspoň, no. A prvé, čo si v Lešane pozrieme, je Giant Buddha Park. Toto je najdlhší ležiaci Buddha na svete. Dlhý 170 metrov. Toto sú nohy, hlava. V celom tomto parku je asi 10 000 rôznych sôch Budhu. A na Čínu je tu pomerne kľudná atmosféra. Dokonca tu máme aj takéto symboly. Ale nie, neboli tu Nemci. Sú to buddhistické symboly predstavujúce nekonečno. Fascia fascia Hulu hulu mola Hulu hulu shili
Teraz sa už nachádzame v areáli najväčšieho sediaceho budhu na svete. Zaujímavosťou je, že vstupné sem bolo 5 € pre nečíňanov a pre Číňanov je to 10. Tento Budha sa nachádza na sútoku 3 riek. A v minulosti to boli veľmi zaradné prúdy. Postavili ho kvôli tomu, aby spacifikoval vodného ducha, ktorý mal na svedomí veľa nešťastí. Tohto budu začali stavať v roku 713 a dokončený bol v roku 803. Jeho celková výška je 71 metrov. Tu sú aj schody, ale tie sú momentálne zatvorené, inak bol odtiaľ super výhľad. No a takto chodia lode k nemu, odtiaľ by mohla byť ešte lepšia výhľadka. Máme ďalšie ráno a opäť ideme takýmto vláčikom. Tentokrát iba pár minút, 15. Ideme z Luešanu do Emejšanu a odtiaľ na nedaleký kopec. A si dávame selfiečka. Na turistiku si takto kupujeme bambusové paličky. A takéto davy sú tu. Vysadili nás tu takéto autobusy turistické a pokračujeme peši hore. Väčšina ľudí pôjde lanovkou, ale my si to vyšlapeme. Tak pokračujeme ďalej, davy už skončili. Sú len takéto schodíky. Ale keď sa dostaneme nakoniec z lanovky, tak to opäť začne. To je veľmi populárny kopec, keďže to patrí medzi 4 najposvetnejšie kopce v Číne. O posvetnosti tohto kopca svedčia aj takíto ľudia, ktorí sa kláňajú každých pár metrov. Takíto čipnánkovia tu sú. Tak a sme na vrchole, vo výške niečo cez 3000 metrov. Táto hora je zapísaná spolu s veľkým budhom dole v Lemešane v UNESCO. A na vrchole je takáto obrovská socha pozlatená, buddhistická a výšku má 48 metrov. Na tejto hore bol inak postavený prvý buddhistický kláštor v celej Číne v 1. storočí. A mali by tu byť niekde opice, ktoré sme zatiaľ nevideli, makaky. Takže vraj celkom drzé. Uvidíme. A ľudí tu je zase pekne veľa. Ale vyšlo nám super počasie, nádherné slniečko. A z hora môžeme vidieť aj najvyššiu horu Číny mimo Himalají. Bolo to nejak Mount Gonja, alebo nejak tak sa to číta. Viac ako 7500 metrov. Tu je vidieť to ohromné prevýšenie, kde nachádzame sa vo výške 3000 metrov a tuto dole pod nami je morská výška tak 500. Vyšli sme dole z lanovky a tu môžeme vidieť, dokonca sa to dá požičať niečo takéto na chodenie, nejaké robotické nohy. Takto pri ceste sú. Prečo sme ich teda zbadali. Ups. Aha. No fakt zaujímavé to tu je v tom Tibete. Nečakal by som niečo takéto. Opäť úplne iná architektúra. Jedla sú tu inak úplne lacné. Všetko tak do 2 eur stálo. A toto je teda riadna špecialita.
Máme ďalší deň výletu a ideme taxíkom, alebo teda berie nás ubytovateľka naša ďalej do Tibetu, smer Tagong, a po ceste sú takéto horúce pramene. Kúpu sa tu aj miestni. Fakt zaujímavé. Voda je veľmi horúca a uprostred takýchto hôr dohodnúť sa inak spanie je veľmi náročné. Aj keď sme im ukazovali, že akú trasu vlastne chceme ísť, tak povedala OK, ale aj tak si išla svoju. Aj keď používame prekladač, tak je to fakt náročné sa tu dohovoriť. A tuto vidíme už jaky, no výške takých 4100 metrov. A myslím, že vidím súpa. Do tohto sedla sme sa vyvezli takmer 4400 metrov. V sedle predávajú aj mäso jačie sušené a takisto aj čaj, taký slaný s jačím maslom. Je to také zvláštne, ale nie až tak zle, celkom v pohode. Fakt nádhera. Neskutočná príroda. No a na tomto letisku sa asi pekne často musia rušiť lety. Takmer vo výške 4200 metrov. A toto tu chladné. A tuto máme celé letisko ako na dlani. Kanding Airport. V výške takmer 4200 metrov. V pozadí mohutná hora 7500. Aké auta tu majú. Nachádzame sa na ďalšom sedle. Vo výške tak 4200 metrov. A ideme si vystúpať tuto hore, na tento kopec. Tak už stúpame nad 4500 metrov. Neaklimatizovaný, to ani sranda. Začínam trošku cítiť hlavu, ale za tie výhľady treba niečo urobiť. Tak a sme hore. 4561 a v pozadí máme kráľa Sečuanu. Výškou viac ako 7500 metrov a zaujímavé je to, že na vrchol vystúpilo len niečo cez 30 ľudí a úmrtnosť je tam viac ako 60%, čiže musí to byť extrémne náročný výstup. Myslím, že sa nám začína dokrývať konečne trošku viacej aj ten vrchol, presne tu. Už paráda. Také panorámy tu. Ale čo? Na koni došiel. A blížime sa pomaly k dnešnému cieľu, k Tagongu. Máme tu ďalší nádherný kopec. To sú steny. Zaral Hadce. Tak a sme v Tagongu. Vo výške 3700 metrov máme takéto ubytko. Pripadá mi to tu trochu jak v nejakom kláštore. Celkom príjemná atmosféra. No ale čo je horšie, dostal som celkom výškovú chorobu. Najprv to začalo bolesťou hlavy a neskôr mi prišlo aj nevoľno. Takže nebolo to nič príjemné, ležal som, ale teraz sa to zdá, že sa to zlepšilo, tak snáď to bude v pohode. Na izbe máme dokonca
prístroj na pridávanie kyslíku. Ale nezdá sa mi, že by mi to nejak extra pomohlo, tak uvidíme, no snáď sa dobre vyspím a zajtra bude dobre. Takáto mašina to je na pridávanie kyslíku. Necháme to radšej pustené celú noc. Snad to bude v pohode.